I'm fúry. Ja mám takto fúziky. Z toho sa taká jedna vec. Ja som fúrik. Svetlo zavadzuješ mi, vypni sa. Takže jak takto vypadám. Úplne keď si dám takto ako hlavu, tak mi vidno asi buď toto. Alebo tak proste keď si dám takto a zakloním, tak by toto tu vidno. To ešte musím vyriešiť, ale neviem, že či si nedám aj kožušinu nejakú. Ale nos mám dobrý. Packy to ja neviem, jak spravím. Rozmýšľam, že z tohto. A chvost, takisto neviem. Takže OK. Tuto moje pracovisko vyzerá fakt zle. A proste rozmýšľam, že si mám tieto rukavice potom zakedy. Že ako toto bude moje topky. Proste ne. Takže tak. Je to úplne blbo, ale je to môj prvý fursuit. Alebo aspoň tento. To proste aspoň hlava, ale problém je to, že mi vidno toto. A takto, toto. Takže to je problém a neviem, nejak to skúsim vyriešiť, ale ja neviem, že či som budem dávať kožušinu alebo dačo, ale iskút. A mám teda extrémne veľké uši. No. Takže tak, toto je moja nová podoba. Furík. Tak čau.